Drahí piči a pičky, musíme si však povedať, že nie všetky naše cirkvi chcú mieromilovne príjmať telo nášho Pána Uhasiteľa v radostnom opojení. Sú medzi nami aj radikálne odnože, a to konkrétne tzv. Vyznávači všeliehového džihádu, alebo aj lihádu. Spoznáte ich väčšinou podľa toho, že majú brady a popíjajú Mohamedovinu. Dokonca ani neveria priamo v mocného Liehovu, ale v jeho druhé vypálenie tzv. Alpacha. Radikálnosť svojej cirkvi a to, že iba ich Boh je ten pravý, často dávajú na známosť hlasným kričaním hesla Alpach Zabar. Lihadisti tvrdia, že nie vždy sa dá slovo Alpachovo šíriť mierumilovnou cestou. Niekedy skrátka treba červa poriadne vypáliť a ukázať bezvercom pravú cestu. V tomto svojom boji používajú zbrania ako napríklad samopálenka AK-47, AK, čiže aspoň kolo 47%, na Slovensku veľmi obľúbené zbrane zbrojovky Spiš. Pod svojimi kabátmi zvyknú ešte nosiť fľašky ploského ničenia, ktoré len tak otvoria a nechajú kolovať v dave. Veria, že za toto všetko im Alpach v raji nachystal 72 nenačatých fliaš Alpy. Ich najväčší sviatok, ktorý trvá dokonca celý mesiac, je Rumadán. Počas Rumadánu sa lihadisti postia, aby sa na lačný žalúdok skôr nadrbali, pravda, a pijú až v noci, pretože veria, že mocný Alpach je už vtedy tiež namol a nepozerá sa. Lieh s vami. Každý správny liehovista zdieľa rum a naše video.